Bol som na konferencii v Izraeli, bol som v Tel Avive a bol som sa pozrieť na stand-up komika Adira Millera. Adir Miller je veľká v Izraeli hviezda, tak som a zistil som, že robí seriál. Tak som si ho pozrel a veľmi sa mi páčil. Tak sme ho oslovili na to, či by sme nevedeli takýto niečo, takýto jeho forma, takýto seriál preniesť na Slovensko a začali sme sa o tom baviť. A mne sa strašne páčil ten humor, ktorý robí a to ma veľmi oslovilo, lebo som si myslel, že je to humor, ktorý máme radi aj my na Slovensku. Prečo si sa rozhodol teda práve pre tieto hlavné postavy, pre Standu Majera, Tomáša Maštaliera, Martina Nao? Tie postavy takisto ako vyzerali aj na Slovensku, nesú v sebe niečo. To znamená, že jedna postava je taká voľnomyšlienkárska, chalana, ktorý nemá záväzky, babali baby. Potom je tam chalan, ktorý má už nejakú babu a začne s ňou chodiť. A tretí chalan, ktorý už má dieťa a ženu. Tak som si hovoril, že koho do toho obsadiť a najviac sa mi páčilo to, že trošku aj porušiť niečo ze zobra českého herca, dať ho na slovenského seriálu, takisto Tomáša dať do inej polohy a Martina dať do inej polohy, tak my sme tak vlastne si vymysleli, že to takto nejak celé zamiešame a uvidíme, čo z toho bude. Pomohla tam aj skúsenosť z seriálu 1890 pri týchto dvoch hercoch? Určite pomohla tým, že sme sa už poznali a máme už vlastne otočené za sebou niečo a sme kamaráti, tak vlastne som vedel, čo od nich môžem očakávať, do akých polov ich môžem dať a ako môžem s nimi pracovať, takže veľmi pomohlo.